Proste viem, že ty sa vieš byť, proste to je vidno a ty kokoty, ona teda dole a proste... Ja sa za... Počkaj! More najprv sa... To nejde o vek, ale o postavu. Ukáž mi toho, kto to hovoril doma. Nech ma na jazykovství. Čo? Čmieš? Že vraj niekto ukazoval. Ja. Tak ja nemôžem. Zašto? Ja neviem. Haló. Ukáž mi ho. Ukáž mi ho. Čo škrábeš? Ty sa normálne. A čo si ma tedy škrábala? Počkaj, uhni, one. Lezať? Jak sa volá? Ukáž mi, si bola hrňa, že mne ukážeš. Koko vám tu jebe všetkým. Do piče, ne na mňa. Ukáž mi ho. Koho ti mám ukazovať? Čo si povedala, že mi ukážeš? Ukážem, že mi ukážeš. Vita! Ukážeš mi to. Poďme do čo nahovorila toto. Lucia, Ukáž mi, si povedala. prestaň. Ukážeš. Daj mi ho ukáž. No to von. Teraz mi to dosvedčili, že one. Si one hovorila one pičoviny. Že z každým... Berko! Nehovorila som to. Kde je? Lucia. Tak mi ukáž. Berko, ty vieš? Hovorila som to. Ja neviem, asi nie. Áno, Nehovorila som to. A o čom je reč? Že som ložičím jebala, že ešte na... One na jazykovské hovorím, že nemáš kde niekto. A nechcem ho ukázať. Ja ti nechcem ukázať. Jaké priebale! Míra. Koko te piči. Ukáž mi ho, si bola hrdina tam. Ukáž mi ho. Koho? Kto to ukáž? A dobre, si bola hovorila, že mi ukážeš. Ukáž mi ho. Áno, ukáž mi ho objektívu. Ukážem mi ho. Hovorím postavu. Dal sa ti pustiť. Není tu. Ktorý to bol? Ty sa nápraví, Mira, tak tu teraz náprav. Zaškrabám sa, ne? Chceš mi nápraviť do piče? Chceš? Tak to náprav do piče, máš na to šancu do piče. Jedného. Mira, hej, nenechaj si. Čo štípeš? Gola za tričko, víš? Čo štípeš? Ty to len dobre. Ukáž mi. Lucia, kľud. Povedz mi pravdu, ti dám asi na nich. Počkaj, rusko dole. Tu sa mi ľubí furt Míra, víš, ty koko. Míra! Sú falošné, ti dala asi na nich. Na nich si nekudala, na nich. Ne, vôbec. Ne, vôbec, Lucia, dobre vieme, aká si ty falošná. Dojebal s Majom, ty Dobre to kurva. vieme. Dojebal s Dobre Majom. to vieme, aká si ty Dojebal s Majom. Dojebal s Majom. Dojebal s Majom. Ja. No, vidíš to? No, aká si Vy pičoviny riešite. Ti dala Pusti sa do toho začíreč. To čo? Dojebala s Majom. Lucia, dobre vieme, aká si ty falošná. Dobre to vieme. Toto Saša, tvoja veľká sestra. A teraz zásluhne. Sorry, Slivka, ale je to pravda. Moc sa do toho montuješ. Dobre vieš, že ono, že Saša s Luciou snaží kamarátky a ty čo to jebeš. Ktorá je tu? Saša ráže ťa do piče. Jebná to, nepiči na slivku. Ako ja hovorím pravdu. Dobre, Kika, dobre, nerieš tú slivku. Ale je to na Luci proste. Ktorá? Vážne, sorry, Slivka, ale je to vážne na Luci. Páse. Ešte sem budeš chodiť, budeš kývať na všetkých. Čo teba nejaká doslata? Máme... Tak Lucia, jak začala. Ja hovorím. Aj ty chceš? Jebná to, Míra. Dala, ukáž mi to. More jediná.